Takže máme tu ukážku z updateu. Pred týmto videom sme natáčali to s ním Robočák Armorom. Tak, najprv sa všetko skontrolujeme. Tu si môžeme hrať basketbal? Aha. Jaj. Ej, skoro. Poď. Pokým nekončím toto. Poď. Ej, koš. Teraz sa mi nechce hrať. Tu mi vyskočil ešte 8 bitov. Boxe, čo podá. Celkom pekné veci. Kým pôjde z nosím 2 boxy, už dneska vyberal. Skúsim. Tak, či to ide? Nejde samozrejme. Ale tam mi je niečo free. Sorry for the internet. 25 000. 25 gemov? OK. Všetci si to vyberte. Vám radím. Čo viac tu nejaké nové vajíčka. Asi si kúpim túto mačkovú, nemám. Gaming Station. Toto je nezlé. No, a už říká, že nič nové to nie je. Dobre, už to asi nebude. Bla. Jak si to kvesti nové kadu? OK, catch pet fish, dobre. Ideme preskúmať ďalej celú mapu. Čo je toto? Čo mi padne? Boxa? Dobre. Dobre, mi tracať tikety. Potom by mohol niekedy robiť špeciálne video z tohto. Kde budem mať veľa našetreného. Tak ja poutracam. Vagami. Dobre, nezli. Aká bola ďalšia? Tu je nice. Tak. To je dobre, čo je baví. Čo je toto? Aha, tu je nejaký parkour. To vidím. Padaj, ne! Tak som možno, keď budeme na... Jo, som tu hore, toto úplne hore, parbáva mi dobre, takže idem dole. Teraz máme tu, tak. Ideme tady preskúmávať. Tu je game over. To je na čo? To je iba na okrasu. Dobre. Tento upgrade nie je zlý. Tam mi to je meš. Aha, to je nejaký meš. Pozrie do lucky bloku. Je tam niečo, asi niečo. Niečo nové v jaskyni. V jaskyni sa neviem prečo robia elektrári. Dobre. Tak. Prečo dáme jablčko? Ňom. Super. Samozrejme, ale to má nič. Toto bude celkom dlhé video, lebo gambling. Prečo je tam raketa?
Monster Lab. Tu sú skiny na požičanie. Aha, to je znova vesmír. Dobre. Pridal nejaké nové ryby. 2. OK. Ale toto je staré, tak to poznám. Uvidíme sa doma. V Poké XD klasicko. Skočím sa pozrieť do arkády, či tam je niečo nové. Nubik, to mám. Môj najobľúbenejší obraz, aký mám. XD, späť parád, a to je všetko. Tak, späť. Keď sa... Aha, to robí, toto je, tak to nechcem. Aha, čo mám zahrať, daj. Mal skin. Je niečo aj v klasickom svete? Nie, toto vyzerá ako Minecraft Collab. Asi aj je, lebo to bolo písané, že čo je? Je to kúra? Ideme ešte dovnútra majaku. Niečo nezmenilo. A vnútri zraženie. A hore. Dobre, teraz mi neradím, tak sa zvezíme a ideme. Tak nič. Čaute. A ešte krátka vsúka. Keď sa skončí toto video, som našiel túto bod, tak si ho otvorme. To je hneď tu za majakom. No, ale to nebolo ani video, to je iba krátka vsúka, tak teraz čaute.